Dobre. Myslíš, že nás tu nenájde? Nie, vždy chodí o pol štvrtej na Oliu Kenit. Počkaj. Dobre. Máme čas, dobre. Dobre. Ty si fakt super, ja vôbec neviem, ako by som sa zachovala. Čo, keby tvojho otca považovali za novinársku hyenu? Ale pozor na dver. Dobre. Otco ma zabije. Ale ak tie fotky existujú, tak musíme Molnárovi pomôcť. Nie, že by tvoj tato bol zlý človek, ale ty si fakt lepší. Krajšie si sa zachoval, vieš? Otco sa nikdy neodhlasuje z pracovného mailu. Ale nie je to tam. Nie je to tam. Počkaj. Hľadaj. Máš? Počkaj, dávaj pozor. Nie je to Fuj, to... A... Že... To sú oni? To sú oni, super. Musíme to dať niekde na školský Facebook, alebo čo? Počúvaj. No. Tak keby sme to dali do Hlasu. Ale nie. Prečo? Vieš, ako funguje tlač? Neviem. No. A možno, že áno. Áno. Áno, ja to viem. Viem to tam vložiť do finálnej verzie po otcovej kontrole. A potom to poslať do tlače. Dobre, ale musíme k tomu napísať nejaké ospravedlnenie, dobre? Dobre, spravíme to. Dobre. Počkaj. Pošlem si to rýchlo na mene. Dobre. Dobre, ty je to... Ale rýchlo.